Ahojte, na náš ďalší víkendový výjazd sme sa vybrali na Liptov. Tento raz som štartoval len s deťmi, pretože Hanka mala pri Ružomberku team building z práce. Aj preto padla voľba práve na Liptov, aby sme po škole stihli vyraziť, prísť do kempu, zabývať sa a večer to nemali ďaleko po maminu. Dávam to, pokiaľ tam nebude. Tu sme sa ráno prebudili. Apartmány a kemping Liptov. V obci Potok, hneď vedľa Vešeňovej. A takto to tu vyzerá. Vlastne okolo jazera sa parkuje. Máme elektrinu. A voda je tu v dome apartmánovom. Tam sú aj sprchy. Perfektné. K malému jazierku je aj loďka. Nosí ma? Makaj. Ovo meso, to sa už peče? Ešte to nepeče? Až teraz sa to začne piecť. Krásna chalúbka. Aha, tam sme dolu. Skočili sme sa prejsť, kým sa nám varí obed v Removske. Deti zostali v kempe na ihrisku so susedmi. Čo si našla? Hanka má ešte tanečnú náladu zo včera. Bola na team buildingu. Okuliare. Odkiaľ sme ju potom vyzdvihli. Uniesli ma z parketu tanečného. No, ani nechcela ísť, ale už sme boli tam. A kde ideme? Neviem, kde ideme, ale tam je to pekné. Kde? Tak stihli sme aj nejakú cyklotúru. Dostať sa hore na prehradný múr znamenalo tlačiť, ale sme tu. Že to sú pláže, lebo to vypadá jak piesok. Rekonštrukcia spôsobu bývania. Tu sa choval dobytok. Tuto asi prasiatka. Išli sme si pozrieť Archeoskanzen Havránok. To je taká povinná jazda. Keď ste na Liptove pri Liptovskej Mare. A sú tu stavby spred nášho letopočtu. Toto bola taká strážna pozorovateľňa. Celkom pekný výhľad mali. Je to tak asi na pol hodinku. Asi 500 metrov, ale kade po schodoch, hore kopcom, dole kopcom. Ale pekné, asi 6 zastávok. A
keď práve nie ste v lese, tak je tu veľmi pekný výhľad na Liptovskú Maru. Nemusím byť až takto blízko, to už nezaostrím asi. OK, niekam ho daj. Večer sme ešte skočili autom k termálnemu prameňu Kalameny. Pôvodne som tam chcel nasledujúci deň dobicyklovať, ale keďže bolo chladno, vyliesť z vody a osušiť sa by bol obrovský problém. Aké sú tu kamienky. Ukáž? Zmizol chlapec. Človek, bude niekde tu. Ja. Na sobotu sme si dali náročné ciele. Najprv sme omrkli vodopád v Lúčkach a potom sme znovu zaparkovali v Kalamenoch, odkiaľ sme si dali výšľap na menej známy Liptovský hrad. V Kalamenoch sa dá parkovanie platiť iba celodenné za 5 eur, takže sa to oplatí skombinovať. Najprv túra, potom kúpanie. Není to ďaleko, ale je mega stúpanie. Túra má iba 2,6 km a určite ju zvládne každý. Aj keď je to také monotónne, nikdy neprestávajúce stúpanie, takže si asi zanadávate. Ideme dole z Liptovského hradu. Hore sme išli po žltej od Kalamenov, kde parkujeme. To bola taká... Stále dosť stromo hore sa išlo, akože dalo sa to ísť normálne po dvoch, ale bolo to také monotónne, že stále rovnako strmé. A teraz ideme dole po modrej, po druhej strane, čo by malo byť trochu dlhšie a najprv ešte strmšie, čo sme si už užili. Tu driftujeme po cestičke a neskôr by sa to malo trošku vyrovnať. Mala by to byť už len prechádzka. Tak uvidíme. Cestou dolu sme stretli studničku Aničku. Ahojte, ihličná sú, aké sú? To sme už mega rýchli. Tam sa pracuje na nejakom novom móle a je tu parádne ihrisko s domčekom hore. V noci sa v ňom svieti, to je skvelé vyzerá. Sú tu takéto autíčka kadejaké. A vzadu je na cvičenie. A tu vnútri sú aj kuchynka, toalety a sprchy. Vlastne sú tu dve takéto miestnosti so sprchou, čiže aj celá rodina sa sem napchá a vystriedajú sa, keď treba. Možno, že sme tu sami. Toto máme nové, to sme doteraz nemali. A je to paráda, lebo je to obrovské. A zároveň najväčšiu chybu to má, že je to obrovské. Lebo sa mi to nezmestí do toho predného kufra na karavane, musím to nosiť v aute. Ešte to budem musieť nejako vymyslieť, toto je prvý výjazd, kedy to máme. Ale je to super, lebo čo sme mali doteraz, tie kýble, tak to som musel vynášať každý deň. Toto nám vydržalo dlho, lebo to má 40 litrov, myslím.
Parkujeme hneď na začiatku Ružomberka v časti Jazierce. Odtiaľto sa chodí už na Vlkolínec. Tu sa parkuje a kaviareň u Ježibabky. Dole z Vlkolínca sme si vybrali chodníček, ktorý sa maminke nepáči, lebo je príliš temný. Ale počuť, že auta. No? Švíhajte.